majú za tou jehlu paňou, tak sa šťastne blchy kúpu v kanáli. Z hygienických dôvodov by nemali. Ale tie blchy smejú sa chyči, pája sa spolu kanálom dolu. Už sa tešia, že až prídu do centra, pôjdu niekam do baru sa prevetrať. Tancuje blcha, celý baň mucha, už to spoznali, že boli v kanáli. Čašník na ne kričí, že okamžite choďte rovno do sprchy, veď smrdíte. A preto dve malé blchy